Ak môžeš urobiť dobré skutky pre druhých ľudí, potom máš morálnu povinnosť urobiť ich. Nie je to možnosť. Je to záväzok. Stal sa výnimočným, aj keď o to nestál. Myslíte si, že je to možné? Medzidruhové kríženie. Nedesí ťa to. Čo dokážeš? Myslím, že mu ide o to, o čo vám. Chráni ľudí pred gaunermi. Čo si zač? Nikto tu nechápe zmysel tej masky. Teraz musí zvíťaziť nad silami zla, lebo iba on jediný to dokáže. Tajomstvá si zákonite pýtajú daň. Vždy to tak bolo. Teraz ťa vyhodím z okna. Amazing Spider-Man. Dnes o 20:30 v kine Markíza.